Podcast z Petržalskej obývačky o aktuálnych a zaujímavých témach, ktoré hýbu Petržalkou. Preložiť káble veľmi vysokého napätia nad jazerom Draždiak alebo nepreložiť? To je horúca otázka, ktorú rieši mestská časť Petržalka, no ešte predtým, ako padne finálne rozhodnutie, chce poznať názory svojich obyvateľov. Preto plánuje do najbližšieho miestneho zastupiteľstva usporiadať 3 verejné prerokovania, na ktorých vám tento zámer predstaví, zodpovie na všetky zvedavé otázky a ozrejmí vaše prípadné obavy. No a to isté dnes v našej obývačke urobia moji hostia. Druhý zástupca starostu Petržalky Jan Karmán. Vítaj. Ďakujem. A vedúci referátu územného rozvoja AGIS Viktor Kasala. Takisto vítaj. Ďakujem, ahoj. Tak povedzme si možno na úvod pre tých neznalých laikov, čo to vôbec tá prekladka je po tej technickej stránke. Ty, Jan, ako možno aj elektrotechnik a stavebný inžinier, ktorý sa vyzná do takýchto vecí, vysvetliť, čo to je. V zásade nad vodnou plochou máme veľmi vysoké napätie, čo samo o sebe je výstražným prstom. Prekladka vedenia je v zásade úplné preloženie nielen vedenia, ale kompletne celej podpornej stavby vrátane stožiarov. Odkedy vôbec toto vedenie na Draždiaku existuje? Stálo tam skôr, ako vzniklo jazero, ktoré je obľúbeným letoviskom nielen Petržalčanov? Keď som pozeral staré vojenské ortofotomapy, tak z 1950. tak Draždiak, ktorý teda už bol v štádiu rozkopávania, alebo však to je štrkovisko, už nad ním boli vedené tieto káble, alebo neviem, či zrovna tieto káble, ale nejaké vedenie už ponad neho prechádzalo. Nemám úplne presnú informáciu, odkedy vlastne to vedenie Petržalkou prechádza, ale minimálne táto informácia je asi zaujímavá, že už v tých 50. rokoch tam niečo také bolo. No ale toto nie je prvýkrát, čo mestská časť vôbec rieši prekladku vedenia ponad Draždiak. Prečo tie minulé snahy preložiť vedenie vysokého napätia stroskotali? Kde bol problém? Spätne sme dohľadali informácie, že rokovania ohľadom prekladky veľmi vysokého napätia siahajú až do roku 2007. V 2007 teda už samozrejme Západoslovenská distribučná spolu s vedením vtedajším vedením mestskej časti túto tému otvárali a priebežne sa v nejakých periodických časoch k tejto téme aj vracali. Bol to rok 2009, 2012, ďalšie stretnutia. V 2012 myslím aj predložili alternatívy riešenia tejto prekladky, ktoré teda aj z ohľadom na nejaké nevysporiadané majetkovo-právne vzťahy, aj nesúlad s územným plánom tých alternatív neboli použiteľné pre tú prekladku. Strašne veľký proces by bolo treba, aby vôbec bolo vedenie preložiteľné, zmena územného plánu a podobne. Až do roku 2016, kedy spoločnosť Dalkia, dnešná Veolia, poskytla v rámci dodatku zmluvy nejaké financie na prekladku tohto veľmi vysokého napätia. Tie peniaze sa nakoniec využili inak. Môžeme ich vidieť investované v areáli športovom na Tupolevovej. Boli z týchto peňazí investovaná čiastka do rekonštrukcie terasy. Neviem teraz konkrétne ktorej, ale a zároveň ešte jedna čiastka išla na námestie v Ousišti. Každopádne peniaze, ktoré boli určené na prekladku, tak boli roztopené síce v Petržalke, ale pre inú vec. Čiže oni sa už v podstate nedali vrátiť späť tej spoločnosti, tak museli byť na niečo využité. A keďže prekladka to nebola, lebo ste povedali, že by nedodržali územný plán hlavného mesta, tak ich využili na iné účely. A tá téma teda sa otvorila teraz znova. No a prečo sa vlastne otvorila po tak dlhom čase? Ten aktualizačný moment je situácia, ktorá nastala, respektíve plán distribučnej spoločnosti po určitom období. Samozrejme musí dochádzať k obnove elektrického vedenia. Jednak z bezpečnostných dôvodov a takisto kvôli zvýšeniu kapacity. Pretože aj to samotné vedenie má nejaký svoj prierez a kapacitu, ktorú zvládne. Pričom dnešná doba si už toho vyžaduje stále čoraz viac. Preto pristúpili k takémuto plánu a samozrejme, ako náhle sme sa dozvedeli, že plánujú výmenu takýchto vedení a tým aj investovať do tejto lokality,
tak pre nás to znamenalo určitú príležitosť, že keď už má niekto investovať toľko peňazí do prekladky len samotného vedenia, tak prečo neuvažovať o tom, že poďme to preložiť celé. A tie peniaze vlastne môžu byť použité na spolufinancovanie. Že bola to skôr že iniciatíva distribučnej spoločnosti, na ktorú ste vy ako mestská časť reagovali? Je to plán, ktorý prebehne tak či onak. Proste buď si vymenia len samotné vedenie, pokiaľ sa prekladka nezrealizuje, tak k tej výmene káblov dôjde tak či tak. A pokiaľ sa rozhodneme, že by sme preložili kompletne celé vedenie, tak distribučná spoločnosť je ochotná spolufinancovať sa na tom. Stožiar s vysokým napätím vo verejnosti rezonuje najmä v súvislosti s bezpečnosťou. Mnohí sa obávajú, že keďže ide o veľmi vysoké napätie, tak v páde by mohli káble niekomu ublížiť, či už vo vode alebo na brehu. Je to naozaj tak? Sú tie káble tak nebezpečné? Je nesporný fakt, že desiatky rokov sa tam ľudia spokojne kúpú a doteraz sa, chvála Bohu, nič nestalo. Je to ale aj vďaka bezpečnostným opatreniam, ktoré tam boli pravidelne vykonávané. A treba na rovinu povedať, že tie opatrenia sú o mnoho častejšie a dôslednejšie než na iných miestach. Práve kvôli tomu, že sa nachádzame v intraviláne a kvôli tomu, že rybársky revír slúži de facto ako rekreačná zóna, ale stále máme nad hlavami nebezpečné vysoké napätie. Čo sa týka nejakého potenciálneho rizika, tak samozrejme existujú rôzne mechanizmy, ako minimalizovať takéto riziko. Keby sa nedaj Bože stalo, že ten kábel padne, no tak sa preruší spojenie, ale stále je tam nejaké riziko, že ten výboj prebehne a takisto môže aj preskočiť. Čiže sú tam situácie, ktoré by mohli nastať. A ďalšia vec je, že prečo by povedzme ten kábel mal padnúť do vody. Ako málo kedy sa stane, že by povedzme došlo k nejakému pretrhnutiu. To je naozaj veľmi málo pravdepodobné. Ale treba si uvedomiť, že aj tie káble držia na stožiaroch, na tzv. Izolátoroch. Tie sú takisto síce častejšie menené, ale to sú povedzme nejaké potenciálne miesta, kde môže dojsť k uvoľneniu a tým pádom by sa mohlo dojsť aj k uvoľneniu celého kábla. Toto sú veci, ktoré dúfam, že nikdy nenastanú, len sme si to pomenovali, že ako by to mohlo fungovať. Mm-hmm. Čiže tá reálna hrozba nie je až tak veľká, ako si mnohí myslia. Celé je to o nejakom riziku. Pokiaľ by tam bola reálna hrozba, tak verím tomu, že by tam bol zakázaný vstup a bolo by to opletené, čiže nebavíme sa o reálnej hrozbe, bavíme sa o bezpečnostnom riziku. No, ono je to trošku taký paradox, že kedysi sme počúvali skôr tie názory, aby sa toto vedenie odstránilo práve kvôli tej bezpečnosti, ktorá teda to riziko asi nie je až také veľké podľa toho, čo si povedal. No a potom, čo ste túto tému teraz opäť otvorili na septembrovom zastupiteľstve, tak rezonujú v spoločnosti také rôzne názory, ktoré sú aj proti tomu, aby sa toto vedenie odstránilo, pretože mnohí majú názory, že na tom území, cez ktoré vedú káble, by začali stavať developeri, alebo že mestská časť chce tento areál oplotiť a spoplatniť vstup. Je to pravda? Keď vynecháme vodnú plochu, ktorá teda patrí štátu, ako pozemky pod vodnou plochou, a vynecháme aj to východné územie, ktoré sa teda ťahne smerom ku Dunaju, tam v princípe v územný plán káže dominantnej miere len zeleň a rekreáciu ako funkčné využitie. A zostaneme teda v rámci toho zastávaného územia Petržalky, tak sú pod vedením aj súkromné pozemky. Stále majoritne sa tam nachádzajú hlavne mestské pozemky. Čo sa týka samotného Draždiaku,
Veľmi vysoké napätie prechádza cez jeden súkromný pozemok v tesnom dotyku Dražďaku, ale aj keby sa odstránilo toto veľmi vysoké napätie, nejakým spôsobom to neposkytuje väčšiu možnosť zástavby alebo výstavby, zintenzívneniu tej výstavby v tom území pre vlastníka pozemku, nakoľko pod trasou veľmi vysokého napätia je v územnom pláne zakreslená funkčná plocha 1110, to je číslo tej funkčnej plochy a znamená to parky a lesoparkové úpravy. V takejto funkčnej ploche nemôže stavať nič. A celá táto funkčná plocha sa nachádza pod veľmi vysokým napätím. To, že jeho plocha funkčná susedí s tým napätím, v rámci nemôže stavať a pokiaľ máme informácie, aj pripravuje investičný zámer. Každopádne treba jasne povedať, prekladka veľmi vysokého napätia mu nejako nezlepší situáciu možnosti zástavby na jeho pozemku. Nejakým spôsobom. Čiže nemôžeme povedať takto, že by prekladka mala nejaký významný dosah na Dražďak ako taký. Ďalej v území, v oblasti, ako sa nachádza hypermarket, alebo teda 2 hypermarkety, tak tam sú tiež súkromné pozemky pod parkoviskami, ale to v princípe sú územia úplne mimo Dražďaku a zároveň dosť ďaleko od nejakej obytnej zástavby, čiže tam nehrozí, že by nejakým spôsobom ovplyvnili negatívne nejakých existujúcich obyvateľov. Ja by som to možno ešte skúsil z takého iného pohľadu, pretože ja úplne rozumiem tým obavám. Oni sú skôr dané historicky, že aj keď bola vložená nejaká dôvera, či už do volených zástupcov, alebo do nejakého plánu, alebo keď sa aj vyslyšali nejaké garancie, nie vždy to tak dopadlo, ako bolo sľubované. Tu ale si treba uvedomiť, že kľúčový je z pohľadu výstavby územný plán. Ten územný plán je definovaný určitými indexami a hlavne pomenovaním, že čo môže na tom území byť postavené. A pokiaľ investor predloží investičný zámer, ktorý bude v súlade s územným plánom, tak je takmer isté, že dostane súhlasné záväzné stanovisko k výstavbe. A následne, pokiaľ dodrží všetky náležitosti, tak následne dostane aj stavebné povolenie a pokiaľ postaví všetko tak, ako sa zaviazal pri tom stavebnom povolení, tak to bude aj skolaudované. A žiadny vplyv na to tá prekladka nemá. Jediný vplyv, na čo prekladka bude mať, je, že to ochranné pásmo, ktoré je ale úzke, to sa tu nebavíme o celom Dražďaku, tak to ochranné pásmo môže ísť odtiaľ preč. Ale to sa naozaj bavíme o veľmi malej ploche. Možno Viktor vie upresniť viac, že presne čoho sa to týka. To 15 metrov od krajného vodiča. Čo to znamená ochranné pásmo? To znamená územie, v ktorom bez súhlasu prevádzkovateľa nemôžete vykonávať žiadnu aktivitu v princípe. Je to presne to územie, ktoré potrebujú jednak pre zabezpečenie ochrany obyvateľov a zároveň pre manipuláciu s tým zariadením. Čiže keď tam príde nejaký žeriav, tak potrebujú mať prístup, aby v každom tom bode ten žeriav teda ten prístup mal napríklad. Čiže áno, to ochranné pásmo tým pádom zmizne a môžeme to územie využiť pre či už nejakú výsadbu aj vysokej zelene alebo minimálne pre vytvorenie toho rekreačného územia na Dražďaku, čo asi všetci, myslím, chceme alebo vie v záujme teda obyvateľov. Ale mnohí sa pýtajú aj to, či my ako mestská časť môžeme povoliť výstavbu niečoho na týchto pozemkoch. Ale teda teraz ste povedali, že podľa územného plánu tam ani výstavba nemôže byť, to je jedna vec. A keby aj bola možná, tak my ako mestská časť, keďže nie sme vlastníkom toho pozemku, tak asi to ani nevieme umožniť. Tu asi by sme si to mali upresniť. Jednak nie je pravda, že tá výstavba tam nemôže byť. Ona tam môže byť, ale je obmedzená tým, čo hovorí územný plán. A samozrejme aj v minulosti sme boli svedkami rôznymi ohýbaniami výkladov. Napríklad aj Medisimo bolo postavené ako lekárske zariadenie pre športovcov.
pretože tam máme funkčnú plochu pre šport a rekreáciu. Čiže áno, máme aj z minulosti rôzne prípady, kedy, ale myslím si, že práve dnes už sme teda v takom období, že takto by to vyložené nebolo a súhlasné záväzné stanovisko by ten investor nedostal. Dôležité však je, že opäť tá prekladka na to nemá žiadny vplyv. Je to vec územného plánu a následnej výstavby. Keď sa posunieme ďalej, že čo tam teda môže byť, môže tam teda vzniknúť určitá stavba, ktorá má viaceré funkcie, ale nebavíme sa tu o tom, že tam vznikne doslova bytovka napríklad. Čo sa týka toho, že čo do toho vlastne hovorí mestská časť, keďže nemáme priamo pozemky teda pod tým vedením, ja som toho názoru, že toto je vec vo verejnom záujme. Toto je veľmi vysoké napätie, ktoré sa nachádza na území Petržalky a kúpu sa pod ním obyvatelia Petržalky. Takže z môjho pohľadu je to záležitosť mestskej časti Petržalka. Tak skúste tak menovite povedať, že kto je oficiálnym vlastníkom alebo správcom týchto pozemkov. No, tak ako som povedal, veľkú časť vlastní štát a spravujú to Lesy Slovenskej republiky. To hovoríme primárne o Draždiaku ako takom. Ďalšiu časť, ktorú spravuje tiež štátny podnik, Slovenský vodohospodársky podnik, sa nachádza v koridore Chorvátskeho ramena. A medzi ním sú pozemky aj hlavného mesta. Je to ale v severnejšej, keď si predstavíme severnú pláž s bufetmi pri školskom areáli, tak tam sú práve pozemky mesta. To ostatné v princípe celé vlastní štát. A južne od veľmi vysokého napätia sa nachádzajú súkromné pozemky. Medzi nimi zase pozemok mestskej časti, ktorý sa podarilo kúpiť minulý rok aj s budovou športovej haly. A keby sme potom pokračovali ďalej do územia Petržalky, tak tam sú, teda, ako som spomínal, primárne pozemky hlavného mesta. Je to pozdĺž celej Šintavskej ulice a až pred obchodným domom, alebo teda galériou nákupnou, sú súkromné pozemky na odbočke vypadlo mi teraz meno ulice, ale nachádzajú sa tam tenisové kurty. Je dôležité povedať, že ani tam nehrozí nejaká výstavba bytového domu alebo niečoho, z čoho môžu mať potenciálne obyvatelia starosť alebo obavu, pretože aj funkčná plocha na týchto pozemkoch je určená pre šport a rekreáciu. Čiže tam presne tie tenisové kurty aj naďalej budú patriť, aj patria. A potom teda prichádzame do tých súkromných pozemkov, nákupná galéria s parkoviskom, ďalej tam sú potom nejaké autosalóny a podobne. Čiže asi takto je tá štruktúra tých pozemkov, ale teda to centrum Petržalky je naozaj v majetku mesta. Sem tam v správe mestskej časti, sem tam v správe aj hlavného mesta. A nie sú tieto obavy obyvateľov z developerskej výstavby spôsobené aj tým, že oproti teraz vznikajú nové projekty, Tri vrby a Južná pláž? Nie je to spôsobené aj tým, že sa obávajú toho, že keď môžu vzniknúť tam projekty, prečo by nemohli aj na opačnej strane? Alebo tam ten územný plán už výstavbu povoľuje? Podľa mňa, akože ja chápem, že sú nejaké obavy z výstavby, lebo v minulosti nie každá výstavba priniesla úplne prínos pre samotnú lokalitu. Tu však treba naozaj povedať, ako pán vicestarov sa správne povedal, územný plán povoľuje majiteľovi pozemkov nejaký rozvoj a oba tieto investičné zámery majú funkčné plochy vhodné pre rozvoj občianskej vybavenosti a bývania. Samozrejme bývania v tej menšej miere, ale prekladka ako taká im nejakým spôsobom tú situáciu nezlepší ani nezhorší. Oni už dnes v tom súlade s územným plánom u jedného to už bolo konštatované, u druhého ešte nie, lebo nepodal investičný zámer na posúdenie, ale nepredpokladám, že by tam bol problém. Každopádne, ako som povedal, negatívne alebo pozitívne ich to neovplyvní. Kadiaľ vlastne vedie aktuálna trasa tohto vedenia? Ja som sa niekde dočítala, že je dotknutých viac ako 40 vlastníkov, ale teda to boli infomateriály z minulosti. Platí to aj teraz? Priznám sa, neprerátával som počet parciel, cez ktoré v súčasnosti je trasovaná v územnom pláne prekladka alebo trasa pre tú prekladku.
Každopádne je tam už od roku 2007, kedy ten územný plán vznikol. Čiže nehovoríme tu o niečom, že ak niekto ak sa rozdrobili pozemky alebo kúpili ich nejaké iné osoby, tá trasa tej prekladky tam od toho obdobia bola, čiže nejakým spôsobom nemôžu byť prekvapení, že prečo my sem idete prekladať to napätie. Každopádne, prekladka má započať ešte pred prekonaním hrádze smerom od Dunaja. Popri hrádzi ísť južne ku katastru Jaroviec, kde prekoná železnicu a pozdĺž železnice sa bude ťahať až ku obchodnému domu Danubia. Ďakujem. Ďakujem. A odtiaľ sa teda napojí späť popri pozemkoch Danubie na existujúce vedenie. Čiže výhodou je, že vlastne obíde celý intravilán zastávanú časť Petržalky. Aké ďalšie výhody prinesie prekladka, ak sa teda podarí, ak bude úspešná? Môj subjektívny názor je, že sa odstráni jazva, ktorá tou Petržalkou prechádza od nepamäti a že sa konečne vysporiadame s týmto čisto technickým zariadením bez nejakého prínosu významnejšieho pre verejný priestor. Čiže ja by som sa tešil už len z toho, že tie stožiare zmiznú a budeme mať príjemnejší verejný priestor. Zároveň teda zmizne to nejaké bezpečnostné riziko, ktoré už spomínané bolo. A otvorí sa potenciál pre vznik rekreačnej zóny na Dražďaku. To je podľa mňa naozaj vo verejnom záujme, ako už bolo spomínané. Vzniká predpoklad pre naozaj vznik prírodného kúpaliska, čo myslím všetci ocenia, alebo s tým prichádzajú aj iné výhody. Dneska to je v princípe len sekundárna funkcia na Dražďaku, hej? Lebo je to rybársky revír. Potom by sa z toho stala primárna funkcia. Čo to znamená, keď sa z Dražďaka stane oficiálne kúpalisko? Čo sa tam zmení? Ten štatút oficiálneho prírodného kúpaliska už dáva nejaké požiadavky smerom k jeho zriaďovateľovi, respektíve prevádzkovateľovi. Je nutné pravidelne kontrolovať kvalitu vody, udržiavať kvalitu vody počas celej doby prevádzky. Je tam potrebné naozaj zabezpečiť adekvátnu ochranu obyvateľov aj pred nejakým utopením, hej, že potom musia tam tí plavčíci byť, ktorí dneska sú tam v princípe na báze dobrovoľnosti mestskej časti. Potom to už bude nevyhnutné. Môžeme hovoriť o nejakom potenciále investície ďalšej do toho územia, nejakého zveľaďovania, nejakého skrášľovania toho priestoru, lebo už to bude oficiálne kúpalisko, niečo, kde budeme vítať tých ľudí. Naozaj. Ja by som len postranne s tým spomenul, že sa možno aj viac dostane to územie na mapu, lebo už aj príchodom električky do Petržalky v tesnej blízkosti začne, alebo bude zastávka tej električky. Mesto v minulosti vysúťažilo lávku smerom ku Dražďaku práve z tejto zastávky. V rámci urbanickej štúdie centrálnej osy sa uvažovalo o vybudovaní parkovacieho domu alebo s návrhom parkovacieho domu v tesnom dotyku Dražďaku práve, aby sa odbremenila aj tá negatívna situácia smerom k obyvateľom Topolčianskej ulice, ktorí v letnom období naozaj nemali kde parkovať, lebo tam proste prišli návštevníci a odparkovali si svoje autá v tom ich území. Čiže sú na to naviazané viaceré benefity, ktoré možno na prvý pohľad neúplne vidno, ale prichádzajú. No v prípade, že sa tento projekt uskutoční, ty už si, Janko, spomínal, že to nie je úplne najlacnejší projekt, že sú to viac ako 4 milióny eur. Odkiaľ bude mestská časť brať financie? Bude jediná, ktorá bude tento projekt financovať, alebo sú tam ešte ďalšie inštitúcie, ktoré sú do toho zapojené? Tak samozrejme, toto je už taká vysoká suma, že mestská časť Petržalka ani nie, že nemá, ale ani nechce investovať naozaj takú vysokú sumu. Jednak je to územie, ktoré patrí viacerým subjektom, ktoré sa dotkne viacerých subjektov, takže je prirodzené, že hľadáme partnerov, ktorí by sa podieľali na celkových nákladoch. A samozrejme, už v dnešnej dobe sú prísľuby od distribučnej spoločnosti, ktorá vstúpila do rokovaní tou sumou, ktorú by potrebovala na preloženie samotných vedení.
Naším cieľom samozrejme je, aby sa táto suma navýšila a sme v tomto optimistickí, že ten pomer pôjde stále priaznivejšie smerom k mestskej časti. Zatiaľ sa naozaj nemôžeme baviť úplne o presných číslach, ale taký náš odhad, kde by sa mohla hýbať tá finálna suma, ktorá by ostala pre mestskú časť, je niekde okolo 1,5 milióna eur. A neuvažovalo sa predtým aj nad tým, že by sa tá prekladka realizovala pod zemou a nie vzduchom, alebo by to bolo finančne náročnejšie? Áno, takéto posúdenie, myslím, že už aj v minulosti jedno bolo a tiež nevyšlo dobre. A rovnako sme sa nad tým zamýšľali aj teraz, pretože z môjho pohľadu je to veľmi zaujímavé riešenie tým, že už teraz tam vlastne to ochranné pásmo nejakým spôsobom je a žiadna výstavba pod týmto elektrickým vedením sa nenachádza, tak aj takáto stavba podzemného vedenia by bola o mnoho jednoduchšia, len problém je, že to je príšerne drahé. Treba si uvedomiť, že podzemné vedenie nie je len uloženie nejakého kábla do zeme, ale vedie sa v tzv. Kolektoroch, a lenže tie si treba predstaviť ako pomerne komplikovanú stavbu, kde do takého kolektoru musí vojsť prakticky človek, servisák, ktorý to tam... Áno, čiže to sa nejedná len o nejakú rúru, chráničku, ale je to naozaj, že veľká stavba, ktorá je kompletne pod zemou a je to drahé. Takže aj technicky je finančne náročné. No, teraz predstavme si teda dva scenáre. Povedzme, že na tých verejných prerokovaniach by boli ľudia naklonení prekladke, čo by sa stalo, a potom opíšte scenár, keby boli proti prekladke, ako by to dopadlo a čo by sa stalo. Takto, v prvom rade tie prerokovania budú slúžiť na zodpovedanie otázok. Môj osobný názor je, že obyvatelia by sa mali vyjadriť v referende, pretože k nemu by skutočne došli aj priaznivci, podporovatelia, aj ľudia, ktorí s týmto zámerom nesúhlasia. A samozrejme poslanci budú mať relevantný podklad, názor obyvateľov a podľa toho verím tomu, že by sa rozhodli. Ja už celkovo túto situáciu, že my sa tu teraz o tom bavíme, následne zorganizujeme prerokovania a následne sa chceme ešte pýtať na názor obyvateľov, podľa mňa je to dostatočný dôkaz toho, že to myslíme úprimne. Tu nejdeme robiť niečo, že sme sa rozhodli, ideme si niečo odhlasovať a v zásade na názor obyvateľov nezáleží. Práve naopak. Si zoberte, že keď sa bavíme o sume 4 milióny eur, respektíve o potenciálnej sume 1,5 milióna eur, ktoré by musela investovať mestská časť a obyvateľia povedia, že nie, my to nechceme, tak v poriadku, tak to robiť nebudeme, čiže proti názoru obyvateľov nepôjdeme, určite. Ale zároveň treba povedať aj to B, že teraz nastala nejaká príležitosť, aj tá príležitosť spolufinancovania. A je prakticky isté, že ďalších 30-40 rokov s tým opäť nikto nepohne. Pretože už tá motivácia distribučnej spoločnosti nebude. Oni budú mať vystarané na niekoľko desiatok rokov. Takisto cena materiálov, cena práce, celkové náklady na takúto prekladku budú naďalej rásť, tak ako rástli doteraz. Ešte pred pár rokmi sme sa bavili o rádovo nižších sumách, teraz už sú na takýchto. A zároveň presne tí, ktorí nás vyzývajú dlhé roky, že aby sme to konečne preložili, tak žiaľ budeme musieť povedať, že väčšina obyvateľstva si to neželala a preto to nie je hotové. Ja teda dúfam, že sa to nestane. Predsa len je to téma, ktorá sa rieši už takmer 30 rokov, takže môžeme povedať, že teraz ide o jedinečnú príležitosť to zmeniť. Okrem toho referenda, ktoré si spomenul, je to celkom finančne náročná vec, pretože aj na zastupiteľstve odznelo, že by nás také referendum mohlo stáť 80 000 eur, čo teda nie je málo. Uvažovala mestská časť možno aj nad inými spôsobmi získavania názorov verejnosti, myslím možno nejaké prieskumy verejnej mienky a podobne? Stále sa o tom bavíme a vlastne aj toto bude rozhodnutie poslancov.
Opäť môžem prezentovať svoj názor, že samozrejme urobenie nejakého prieskumu je lacnejšie, zároveň zachytí len určitú vzorku. Aj keď podľa nejakého kľúča, ale stále je to len vzorka. Pričom referendum, aj keď je drahšie, stále sa bavíme o sume, ktorá v porovnaní s výškou investície je nominálne síce vysoká, ale naozaj, že v porovnaní s tou sumou je zanedbateľná. Tak na to referendum môže prísť každý, kto má chuť vyjadriť názor. A zároveň tie podmienky pre referendum sú už teraz pre Bratislavu trochu iné. Nie tak, ako sme boli zvyknutí, že musí prísť nadpolovičná väčšina obyvateľov, ale teraz je to číslo dané účasťou vo voľbách. Je vôbec možné v tomto štádiu hovoriť už o nejakých termínoch, kedy by mohla prekladka začať v prípade, že by sme do nej išli? Tak samozrejme Západoslovenská distribučná mala nejaký harmonogram, ktorý sa snažila naplniť. My tým, že sme celý tento proces stopli, tak sme sa dohodli aspoň na tom, že ich plánovaná prekladka, ktorá mala ísť z jednej strany na druhú, tak teraz vlastne ide z opačnej strany, aby sme si vytvorili nejaký časový priestor, ale zároveň nie je nekonečný. Čiže v určitom momente sa dostaneme do štádia, že musíme povedať, že áno, ideme do toho, alebo nie, pokračujte si vo výmene vedenia. Tento termín sa samozrejme my snažíme čo najviac natiahnuť, ale reálne sa bavíme, že celá tá výmena by musela byť zrealizovaná najneskôr niekedy na konci roku 2025, možno v priebehu roku 2026. No a presne toto, čo ste všetko povedali, sa budete snažiť vysvetliť na verejných prerokovaniach počas októbra, kde sa budú konať, koľko ich bude a čo sa tam bude všetko riešiť. Budú 3 takéto verejné prerokovania. Jeden bude v Dome kultúry Zrkadlový haj, druhé prerokovanie v Dome kultúry Lúky a tretie na základnej škole Nobelovo námestie. Ja som presvedčený, že tá atmosféra tam možno nebude ani zďaleka taká pokojná, ako sme teraz v tomto zložení, pretože na takýto typ prerokovania prídu hlavne obyvatelia, ktorí chcú vyjadriť nespokojnosť, respektíve nesúhlasný názor. Zároveň ja ale chcem týmto pozvať všetkých ľudí, ktorí majú akékoľvek otázky. Ja si myslím, že predtým, než si urobíme názor na to, a toto je dôležitá vec, ktorá stojí nemalé peniaze. Bavíme sa skutočne o viac než 4 miliónov eur, ktoré by bolo potrebné preinvestovať, aby takáto prekladka sa zrealizovala. A pokiaľ sa k tomu máme relevantne vyjadriť, tak je dôležité poznať naozaj kontext za všetky podklady, aby to celé nestálo len na obave, ktorá je síce z nejakého uhlu opodstatnená, ale na druhej strane možno práve táto vec na to nemá až taký významný vplyv, ako by sa mohlo na prvý pohľad zdať. Dobre, tak ďakujem pekne za tieto veľmi dôležité a myslím, že aj prínosné informácie. No ja ešte na záver zopakujem, že ak vás táto téma zaujíma a chcete sa o nej dozvedieť čo najviac od tých najpovolanejších, príďte na jednu z verejných diskusí, ktoré sa uskutočnia 14. októbra v Dome kultúry Lúky, 22. októbra v Dome kultúry Zrkadlový haj a 24. októbra na základnej škole Nobelovo námestie 6. Ešte doplním, že všetky diskusie budú aj streamované online, takže ak sa nebudete môcť zúčastniť osobne, nezabudnite sledovať naše sociálne siete. Svoje otázky budete môcť klásť aj na diaľku cez platformu Slido. Diskusie odštartujú o 18. hodine, potrvajú zhruba 2 hodinky. Budú ich viesť aj dnešní moji hostia, ako ste mohli počuť, ktorým ešte raz ďakujem. Dovidenia. Ďakujem. Ak sa vám dnešný diel podcastu z Petržalskej obývačky páčil, neváhajte nám dať odber vo vašej obľúbenej